0 vedu na výťazku. Oproti. Už? Ako viete, že ako je na vás tiež vás? Vivíme všetko. Viete, že tu ste spekulovaní, riadni. Tu byli všetci? Deti videl. Tak na zdravia. Vy vás Pešeňovský. Pešeňovský? A je? Na Magore. 800 metrov odtiaľ. Inak sa ako máte, Ujo? Ja výborný. Zdraviečko slúži? Tak je dobre. 58 rokov mám, u doktora som nebol 20 rokov. Šíbe mi, pijatiči, to je dobre. A tak prečo pijete, keď vám z toho šíbe? Ako voláčo? A 20 rokov si nebol chorý? Ani chrípka, nič? U doktora som nebol. Jaj. A ako sa... Tu by som si vyjedla, vieš. Tak jeba to aj na takú politiku. A ako sa liečite, keď ste chorí doma? Ako sa liečite, keď ste chorí doma? Nie chorý. Ste stále zdraví? A ako to robíte? Dajte mi nejaký recept na večný život. Robiť pivo. A robím na ihrisku, na fotbalu. A čo tam robíte? A čo robíte? Ste hovorili, že robíte na futbalovom ihrisku? Správcu. Správca? Dramutíš. Ja tu mám bicykel. Ak mi najebu, nabúkam, tak budete platiť alimenty. Alimenty? Za bicykel. Bol opäť najebaný. No chytili. A ešte platil pokutu? Koľko som im platil? A ty oni, teda ona bola, že jasná nabí. Ja sa nabí. A to víte, pochodníku nesvieti. A to rekl aj pochodníku mám svieti. To mám rekl, jebeš. Ja to rekl, keď žena pôjde s kočinkom a tam musí svietiť. No sa jasné. A kde ste boli, rekl na pive. Že budete sa so mnou hádať, čiže dáme vám napúkať. A ešte vám dáme, že ste nesvietili na to. Buši som dal dole, ako vedľa bicykla som išiel do piči domov. A keď vyjdem na kolobežke, tak aj ja musím mať svetlo? No ja neviem. To je svojím ste jebnutý. Ale som išiel po chodníku. Doneho, hintam, krčma, čo je na Bojnickej. Ako bala? Nie, septik. A po chodníku som, a pri Valachovi zajebali, že nesvietím. Ale keď ja idem po chodníku, že musím aj na chodníku svietiť. Oskali jete, reku, no sa tým. Máte vypiť, nehádáte sa, reku, budete to mať za čistý 500 korún. No, reku, dobre, že to ma len upozornili. Takže máte jedno upozornenie. Dobre. Za 50 rokov, aby som ti išiel na pohreb. Ja už budem mať 108. A vyjebaný Mikuš. 700 bodov má lige a nedáva ani gól. Nemá Baltiu. Nemá Baltiu. Však končí, však on štvrtom musel potom to vyjebal ultimatívne. On je dal dobre. V lige najebal 112 bodov. A im tam nevie gól dať, ani prihra, niečo.